Jakubisko, už ma vidíš? A ďakujeme pekne a ďakujeme všetkým, ktorí za nás hlasovali, hlavne za náš film Niekto to rád online. Niekto to rád online, ja rád kokain. Dobre, čiže ja som si pripravil tu na taký menší scenárik. Pôjdem bez toho. Ďakujem Monike, Adamo. Námet celého filmu vznikol na základe toho, že nášho otca sme nikdy nepoznali. Ďakujeme receptnému Maťovi, ktorý nám vždycky otvoril dvere. Tá centrálna zápletka nášho filmu točí okolo mladej siroty, ktorá bola znásilňovaná v detskom domove, no následne sa oslobodila tým, že začala predávať svoje nahé fotky na OnlyFans. A komédia vychádza z toho, že je postihnutá. Ďakujeme ľuďom, ktorých mena nepoznáme, či už to je celý štáb, či už to sú kameramani. Teraz by som vám rád povedal zvyšných 38 rokov môjho života. Takže drogy sú nezdravé, ľudia, neberte ich, nepite alkohol. Dobre, ďakujem vám pekne, to niekto postrihajte potom. Samozrejme by som sa chcel ešte veľmi odvážne vyjadriť k politike. Trump zlý, Kamala dobrá, ďakujem. Exploited. Peťo, nazdar. Ďakujeme za follow, vážime si to. Vidím tam Vilo Rozboril, ďakujeme veľmi pekne za toho teda modré, alebo teda biele z neba, ktoré si doniesol hlavne Bráškovi, ďakujeme. Ešte potrebujem kontakt. Ďakujeme aj Refresheru za to, že postujú 17 pičoví denne a mali sme čo scrollovať. Tak, príhovor nám trval krásnych 47 minút, ďakujeme veľmi pekne za vašu pozornosť, ďakujeme Bohu ešte A raz. samozrejme vidíme sa pri druhej časti Niekto to rád offline, kde sa v hlavnej úlohe ako starosta predstaví aj Peter Marcina Bolek. Čaute. Príjemný večer.